Tereska, gratulácia k dnešnému víťazstvu. V podstate nielen k vašemu bodovému výkonu, výrazným spôsobom ste sa podielali na tom, že dnes teda slávite ako prvý tým v rámci tejto sezóny víťazstvo ešte stále nad aktuálnym šampiónom. Ako sa rodilo? Ono sa rodilo určite nie veľmi jednoducho. Boli sme dobre pripravení, či už po tej taktickej stránke a ako sme sa dohodli, akože čo budeme robiť, tak to sme ukázali na ihrisku. Myslím si, že sme si postražili také tie, nechcem povedať, že základné hráčky, ale ich ten systém a my sme hrali fast breaky, my sme hrali rýchlo, jednoducho, padli nám určite nejaké strely, takže aj to bolo veľké plus pre nás a myslím, že tak postupne sme sa potom k tomu tak nejak dopracovali. Ten úvod ste mali skvelý, dostali ste sa do vedenia 7-0 v tej druhej polovici prvej štvrtiny, prišiel trošičku útlom, odišla strelba, super sa dostal na konia, ktoré si vlastne to vedenie si podržal až do polovice duelu. Čo sa udialo v šatni, že ste nastúpili takýmto spôsobom do tej tretej štvrtiny, kde v podstate ste to vedenie supera dokázali úplne vymazať? Povedali sme si, že potrebujeme vstúpiť určite tak ako na začiatku, pretože Košice majú vždycky veľmi dobrý začiatok druhého polčasu. Tak sa to stalo aj v prvom zápase, keď sme hrali v Košiciach, kde sme prehrali šňurov nejak 15 bodov, takže to sme si postrážili a potom sme už len útok alebo obrana k obrane pridávali, útok k útoku pridávali potom a akože myslím si, že sme to, nechcem povedať, že nejak postrážili, ale boli sme naozaj v takom laufe a potom to už bolo pre nás také jednoduchšie. Záver bol trošku taký hektický, dostali ste sa do slubného, v podstate 8-bodové vedenia, už nikto asi neveril 59 sekúnd pred koncom, že by z toho mohla byť dráma, napriek tomu dve stratené lopty, super stiahol rozdiel na 3 bodíky. Tam bol asi veľmi dôležitý ten kôš Emílie Podru, ktorá opäť natiahla to vedenie na 6 bodov a už ste si to postrážili. Košice majú kvalitné hráčky, ktoré sa nevzdávajú za každého stavu, čiže myslím, že by vedeli kľudne otočiť takýto stav, možno keby, že to je, neviem, 2 minúty do konca, ale ako som už povedala, myslím si, že sme si postrážili tie dôležité momenty a každý kôš bol, alebo každý bod bol veľmi dôležitý a každá jedna obrana bola veľmi dôležitá a ten Emin kôš nám určite pomohol.